Počul sam, že si mal nejaké problémy. Non problema. S krávami. No, no, non problema. Grande akcia, più grande zabava. A musíš mít informácia. A čo, dôležitejšie je mať kompro. Rozumieš, ne? Musíš mať na každého poriadnu špínu. Sedieť s nimi pekne pri stole, usmievať sa na nich a popri tom ich všetkých držať pod stolom poriadne za gule. Iba tak to celé funguje. Amíko.